Ahoj, ahoj, vítajte na mojom kanáli. Ako ste si všimli, za chvíľočku vyjde nový Farming Simulator 25, novembri 12. Na čo sa veľmi teším, že si spolu všetci zahráme. Čo je ako v novinkách, čo zatiaľ ukazuje, že prakticky to bude vždy, jak to býva, na počítač, na Mac, PlayStation 5, Xbox. Čo je už trošku smutné, že už to nevíde na PlayStation 4 príklad, na staršie konzoly. Samé špeciálne novinky, jedno také videjko si pustíme, ktoré vydalo takú ukážku, aby ste z toho videli. Farming is an art. Like life, we know it can be hard. And it can be surprising, too. But sometimes it's about being at the right place at the right time. Said that the best lessons are learned under the wide open sky. I think the same thing can be said about our art. Yeah, it can be messy, but it's always beautiful. So beautiful it can help you see yourself and the world in all new ways. Farming, the soil is the canvas, the seeds are the paint, and the harvest is the masterpiece. Hey, this is pretty good. Yeah. It's pretty darn good. Is it missing something? You're too cutie. Maybe some fresh spinach for a change? Tak ako ste sami videli ukážku z Farming Simulator, ako to bude vypadať, tak to budú prvé balíčky, ktoré sa budú predávať pre Farming Simulator 25. Také vylepšenie, má to byť nové mapy, po všetkého špeciálne vylepšenia. Podľa toho tam má byť Ázia mapa, na čo sa dosť teším, takže pestovanie ríže. Nové stroje, pravda, že lepšia vizuácia, väčšie detaily, by sa mohol povedať, čo sa veľmi teším. No. Toto by bolo asi tak všetko z tohto celkového videa. Ďakujem, že ste pozerali. Keď sa vám páčilo toto video, dajte like alebo odoberať. Čaute.